Návšteva cintorínov na všetkých svetých patrí na Slovensku zrejme k najstabilnejším a najmasovejším prejavom spolupatričnosti a lásky k blížnym. Ľudia v tomto čase prichádzajú na cintoríny, aby zapálením sviečok, kahancov a položením kytic a vencov k hrobom spomínali na svojich zosnulých blízkych. Počas týchto jesených dní sú všetky cintoríny nádherne vyzdobené a v tomto roku nám príroda navyše dopriala dlhú a slnečnú jeseň. Cintoríny navštevuje množstvo ľudí nielen z našej obce, ale aj širokého okolia. Všetci si chcú uctiť svojich zosnulých príbuzných a k sviatkom sa snažia upraviť miesta posledného odpočinku svojich blízkych ešte krajšie ako zvyčajne, hoci na nich s láskou myslia počas celého roka. Z tohto dôvodu sa obec vždy snaží pripraviť spoločné priestory a reálov oboch cintorínov čo najlepšie. Oba cintoríny boli vykosené a boli na nich pripravené veľkoobjemové kontajnery určené na cintorínsky odpad. Cintoríny boli počas posledných oktobrových dní a začiatkom novembra otvorené nepretržite a návštevníkom boli k dispozícii aj toalety. Počas najväčšieho náporu návštevníkov v posledný oktobrový víkend a prvý novembrový deň dohliadali na bezpečnosť v okolí cintorínov príslušníci obecnej policie. Obecná policia počas Sviatkov všetkých svetých monitorovala obidva cintoríny, nezaznamenala žiadne narušenie verejného poriadku ľudia boli k sebe tolerantní, lebo vieme, čo sa týka parkovania, hlavne na Hornom Cintoríne, tam je to dosť ošemetné. Zostalo všetko v poriadku, nedošlo žiadnej dopravnej nehode ani žiadnemu incidentu. Návštevníkom Cintorínov slúžili aj v tomto roku aktualizované informačné tabule zo so zoznamu zosnulých a mapou hrobových miest umiestnené pri vstupoch do Cintorínov. Pre tých, ktorí z akýchkoľvek dôvodov nemohli hrobové miesta svojich príbuzných navštíviť, je počas celého roka k dispozícii aplikácia Online Cintorin na webovej stránke obce, kde je možné zapáliť svojim blízkym aj virtuálnu sviečku.